Shout, shout, let it all out. These are the things I can do without. Come on. I'm talking. Máme tu náš nedeľný nákup. V nedeľu sa snažíme spraviť si meal prep optimálne na väčšinu týždňa, keďže tie týždne sú časovo veľmi náročné. Je toto skvelá úspora času, lepšie ako byť každý deň hodinu za šporákom. Vždy sú to nejaké hlavné jedlá, rôzne, aby sme to obmieniali. Nejaký základ zo zeleniny, základ z ovocia, ktorý si predpripravíme, nakrabičkujeme a potom už to iba užívame. Vždy sú tam nejaké snacky. Náš obľúbený jogurt je asi z toho jasný. Tento týždeň tie hlavné jedlá budú kurácie soté s kukuricou, s hráškom, potom to bude pokečko s tofu, so zeleninou, s humusom. Ďalej to bude Hokkaido, ktorá už je v procese prípravy, banánový chleba a podobne. Po 2,5 hodinách tu je výsledok. Tu máme Hokkaido polievočku, tu máme, jak sa to povie? Sotečko, kilo ryže, tu máme tofu, ktoré budeme dávať ako poke, aj s touto zeleninou, brokolica uhorka. Tak to vyzerá v finále. Ja si myslím, že ja to budem mať tak na 2,5 dňa a Dália tak na 5. Ale dosť nám to uľahčí život, takže top. Je 5:20, náš klasický čas do gymu. A tento týždeň si Dália zmyslela, že ideme trénovať svoje splity. To znamená, že tento týždeň ja idem trénovať Dálin a ďalší týždeň ide na môj. Najskôr som nebol úplne fanúšik, ale potom som si uvedomil, že tam je až taký rozdiel, čiže let's see. Workout bol super, som si istý, že budem mať zajtra svalovicu na zaďakoch, ale páčilo sa mi to, takto si to prestredať. A teraz ma čakajú klasické raňajky, vajíčka, nejaká zelenina, avokádo, pečivo a humus. Dnes si iba užiť slniečko, easy 5, that's it. Nový deň, ďalší ranný gym. Dnes nás čaká čo? Dnes ruky. Som zvedavá, čo na to Ondrej povie. Nie iba ruky. No, práve som pozeral tú trasu na môj ultramaratón, ktorý bežím teda, kto ešte nevie, 11. septembra. 113 km, moja priateľka Dália beží deň na to 55. A zistil som, že vlastne ja tým, že bežím večer 11. o pol 11. a priateľka beží deň na to o 8 ráno, čiže tam akéby 9 hodín rozdiel, tak máme tú istú trasu. To znamená, že po 60 km ja sa napájam na ten okruh, kde začína Dália a spolu by sme to dokončili. Čiže mám extra motiváciu za tú noc zabehnúť tých 60 km, 3300 prevýšenie a stretnúť sa s Dáliou, čo by bolo fakt, že mega. Aj keď je to dosť krátky čas, podľa mňa za tú noc 3300 výškové zabehnúť, ale je to pre mňa taký North Star a komfort, keďže viem, že sa môžem stretnúť s Dáliou a je to zaujímavý fakt, takže budem sa o to viac snažiť, aby som tam vôbec došiel a aby sme sa stretli, to by bolo pekné. Colorix, za mňa najlepšie elektrolyty na trhu. Najmä kvôli sodíku 800 mg málo kde nájdeš. Čiže úplný must, keď máš výkon. Voda ti nestačí. Čo viac? 10 km za mnou, 200 prevýšenie, ale beh to bol fakt super. Veľmi som si užil, cítil som sa dobre, takže paráda.
Ja som mal dnes gym s Dálkou a beh a Dália mala dnes večer hot jogu, na ktorej som sa ja zúčastnil raz. A ukáž nám, jak to tam vyzerá. Neviem, To je tam ale pot? to je pot. Uj. Takto vyzerá moje poke. Je tam ryža, tofu, brokolica, rajčina, uhorka, avokádo, nejaká mrkva, navrch vajíčko. Nevyzerá to najkrajšie, ale fucking healthy. Kámoši, nezabúdajte jesť ryby. Aby som vám dal recap tohto dňa, tak ráno som bol cvičiť s Dáliou klasicky 5:30. Čo sa týka tohto cvičenia, celkovo mi písalo pár ľudí, čo kúkajú vlogy, že ako balansujem moju prácu a tieto tréningy, keďže prácu nedávam vôbec do vlogov. A práce mám dosť, ale môj názor je taký, teda stojím si za tým, že ten, kto chce, tak si vždy nájde cestu. A preto napríklad ja s Dáliou chodím cvičiť na 5:30 ráno. S tým, že o 7 odchádzame z gymu a máme vybavené, čo je podľa mňa úplne že super. A takto máme silovku hotovo. A potom počas toho dňa ešte tam viem napríklad ja pichnúť nejaký beh alebo nejaký doplnok, čiže je to takto super, akože je to trošku obeta, ale už sme si na to zvykli a myslím, že už by sme to ani jeden nechceli zmeniť, že? No a Dálka, povedz nám, aký je tvoj split počas tohto týždňa, alebo väčšinou aký máš split, keďže teraz trénujem podľa teba? Väčšinou občas sa to prehodí podľa toho, ako treba, ale v pondelky nohy so zameraním na glúc, útorky ruky, streda nohy, štvrtok chrbát, piatok mix so zameraním na core, sobotu longáč a schody a v nedeľu väčšinou iba nejaká yoga alebo stretching, mobilita v gyme a potom sauna. To už máme taký nedeľný rituál. To je náš rituál, ale tento víkend napríklad ideme znova na ski alp, takže nebude longáč alebo ski alp, čo je stále veľmi dobrá náhrada, podľa mňa. Je dobré to občas Je to fajn. odmeniť aj počas týždňa, to je také doplnkové, nejaká hot yoga a plávanie a podobne. Tak. See you zajtra. Kamzik, here we go again. Počasie ideál. Dámy a páni, toto je extrém. Ja si vždy vyberiem najlepšie podmienky, prisahám. Prvýkrát v mojom živote otáčam môj beh a idem naspäť, lebo nedá sa tam bežať. Čiže z môjho longáču tento týždeň nebude nič. Čo sa dá robiť, musím to akceptovať, len to sa fakt nedá, tu by som sa zranil za sekundu. Takže bežím dole asfaltkou, aspoň. A musím to ukončiť, bohužiaľ. Takže long beh tento týždeň nakoniec nebude. Kvôli podmienkám, ako ste videli. Aspoň som to zbehol po betónke dole na Račianske mýto, čo mi vyšlo okolo 5,5 km, čiže aspoň niečo som spravil z tohto behu. Tak či tak, zajtra si dávam rest, keďže víkend ideme skiapovať obidva dni, ak nám to vyjde, čiže zajtra chcem načerpať novú energiu, cítim sa už dosť unavený celkovo, čiže čo nevadí, oddychnem a we go again. Why you got something against me? Poppin' that XYZ. Cars outside on fleek. Love when she act like a freak. Show a little something get teased. Everybody just got low. Heard it's a whole lot of peace. Tryna octane in the styrofoam. Keep the number at it's a two-tone. No talking G6, you wanna eat. Vianočka
Jamming malinový a keksikové maslo je najlepšia energia, akú si viem zobrať. Na skial. Why would I buy not here instead? Right down the block in the corner said 200,000 is on my head. I'll still get money when I'm gone and dead. Dnes od tretiny kopca extra 20 kg minimálne. A uznávam tohto chlapčeka, ktorý šlape v mačkách a prvých 300 výškových 100 odmakal s týmto na chrbte. Je to sranda. Co tie vlasy? A ty? Trošku mrzlo. Aj dole náhodou dobre. Komfort alebo diskomfort dnes? Bolesť hlavy, bolesť nôh. Dnes to bolo hard. Dneska to nebolo za odmenu. Dnes ne. Deň. Druhý. Filip, od 1 do 10 ako ťažké nohy máš? -2. Dobre. Od 1 do 10 aké ťažké nohy máš? 1. Som si vybral. FIFA dnes to ide ako? Banger. Absolútne. Lepšie. Absolútne banger. OK. Ja si myslím, že môže byť. Na závín s naplňou 60%. Kakaový závín. Nutri skôr C, ale mám to Mám to čo? piči. Sacharidy jak oči. Voilà. Sme späť v Bratislave. Ideme sa nájsť. Boli sme vo wellnesse na hodinu. A takto sa cítime. Myslím, že sme si nezaslúžili po tomto. Dnes iba na 25 minút von z nejaké zhyby, dipy, antirotačka s expanderom, kľúky, brúško. To je všetko úplne zľahka dnes. Tak sú francúzske zemiaky s párkom, so syrom, z klasika, potom banana bread s čokoládou. Banana bread s čokoládou a džemom. A potom je tu ešte do dnešná večera opäť batát, losos a takto šalát s granátovým jablkom, s mandarínkami. A potom sú tu polievky. Miso, rezance, tofu. Polievky. Dobré ránko, je 9:15. Mám za sebou gym, full body tréning. Dnes som mal hodinku 10, som si to trošku predĺžil, ako je u mňa zvykom, lebo ma to dnes mega bavilo. Nebol som dnes s Dáliou v gyme, lebo ona išla ráno behať, ja idem behať po obede. A chcem vám iba povedať, mám jednu tému v hlave už pár dní a to je porovnávanie sa. Vidím veľa ľudí okolo seba, teda nie úplne že okolo seba, ale na sociálnych sieťach a niekde inde na strave, že sa to porovnáva. Vie byť aj zdravá competition, čo ja mám rád, úprimne. Ale vie to byť podľa mňa aj extrémna brzda, keď sa človek porovnáva s ostatnými a vie to veľmi brzdiť jeho progres. Ja osobne sa snažím fakt sústrediť iba na tú svoju cestu, na tie aspekty počas dňa, robiť ich najlepšie ako viem a zanechať tú moju stopu, ktorá je jedinečná, najlepšie ako viem a reálne blokovať všetky tie ostatné okolnosti a tie porovnávačky, čo sú, lebo vždy bude okolo niekto, kto lepšie behá, má hento lepšie, hento. Čiže fakt, a ja si chcem dať vytetovať, že you versus yourself, čo je pravidlo, ktorým sa snažím riadiť a ak máš problém s porovnávaním sa a často si myslíš, že si menej alebo niečo, tak to nie je pravda, proste každý má svoju vlastnú cestu a treba sa sústrediť iba na tú svoju a nerešiť ostatných, čiže toto je sign pre teba, aby si sa vyseral na ostatných a išiel si svoje. OK, odbehnutých 7 km. Bežal sa mi super a ďalší tip na podcast
prikladám s Jižím Procházkom. Výborný, odporúčam. Je 5:20 a tento týždeň trénujeme podľa môjho splitu. Sice je streda, máme prvý spoločný tréning, ale tak to vyšlo. Dnes podľa mňa. We like to make it more challenging. Nové palivo od Corix, elektrolytiky, limetka, moja obľúbená príchuť, Essentials, absolútne Essentials. Rovno vám ukážem všetky suplementy, ktoré berem, čiže elektrolyty, kreatín, tiež od Corix a Dčko, keďže mi aj vyšlo v krvných testoch, že ho mám nedostatok, hlavne teraz, keď je zima, nie je slnečko, tak si dovolím povedať, že nie všetci, ale fakt, že väčšina potrebujú suplementovať D a ešte samozrejme proteín občas. It's what y'all all been waiting for, huh? Guess a real nigga couldn't take no more, huh? Niggas mad cause they can't talk to you no more, huh? It was fucks given, now it ain't no more, huh? If you ain't mean it, what you say it for, huh? She just wanna fuck at the Bottega store, huh? When she suck me off, I should be paying more, huh? Attention to my biz cause she acting like a slut. 12:30, 10 km za nami, super team s Dálkou, ktorá prišla práve domov. Elektrolyty, kyslá uhorka. Bože môj, čo akože dobre. Fit check. On. 247. Fit check na 5. Počkej, ešte vestu a dír. Hej, ešte zober vestu a 2 fľašky. A ladvinka. OK, uži si to. Nevždy to musí byť clean. Pizka. Zajtra trail spoločný. Ňam. Nie úplne najviac estetická kaša, ale toto je moje palivo pred behom. Je tu celý banán, trochu jahôd, dvoje tofife a jáhlová kaša. Neviem, ak sa to povie po slovensky, alebo či to po slovensky, ale jáhlová kaša. Myslel som, že po týždni v plusových teplotách v Bratislave sa ten ľad roztopí, ale ešte bojuje. Aj keď je nejak plus 7, ale aspoň môžem behať po kraji, čiže je to bežateľné. 8 km, 450 výškových cca. Čo sa týka mojej stratégie v rámci fuelingu, čiže doplňania nejakého jedla, tak to beriem tak, že či už je to pred behom, po behu, alebo počas behu, kde nezáleží, či je to 5, 10, 15, 20, 30. Všetko beriem ako nejakú šancu skúšať vlastne ten fueling počas, že doplňať tie cukry, sacharidy. Keď budem bežať dlhšie trate aj nejaké normálne jedlá skúsim a skúšať, čo mi vyhovuje, čo mi nevyhovuje a koľko dokážem do seba dať. Napríklad, práve som si dal banán v čokoláde, výborný, ešte mám jeden gel a uvidíme, sa budem cítiť. 13. kilometr, čas na gel, bežím skoro, hodina 45. Vyjde mi to na 800 výškových, asi idem si dať ešte raz taký kamzik z dola hore. A teším sa na cestovný domov už. 17. kilometr a prvýkrát som sa vytrel jak úplné hovno. Dobre. No, 20 km hotovo, 800 výškových a je čas na cestoviny s môjim obľúbeným kombom. Pesto, tuniak, parmezán. Za čo ďakujem mojej frajerke, ktorá je dnes doma našťastie a stihla mi to spraviť, takže nemusím strácať čas varením. Za toto prosím neďakujem. Dnes bike, zóna 2, na pol hodinku, iba vytočiť nohy. Prikladám ďalší podcast, kde je
veľmi pekne rozobraté, že prečo ľudia čím sú starší, tým viac sa boja robiť nejakú power v tréningu. Či už to skoky, nejaká pliometria, slemovanie medicínbalu alebo nejaké šprinty, proste všetky tieto veci. A krásne tam rozobrali, že prečo je to dobré, prečo by to mali ľudia zahradiť aj keď sú starší do svojho workoutu a samozrejme tam veľa iných vecí. Ale toto mňa zaujalo zatiaľ najviac, čiže odporúčam. Vlog 3 je na konci. Ja znova ďakujem chalanom z Corix a Renisovi z Regeneru.sk, že ma podporujú na tejto ceste. Takisto ďakujem tebe, že si dokúkal až sem. Mega si to vážim a budem ešte rád, ak mi dáš subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.